Keď sa obzriem späť na môj život, vidím bolesť, chyby a zlomené srdce. Keď sa však pozriem do zrkadla, vidím silu, vedomosti a lekcie, ktoré som sa naučil a som na seba hrdý. Vieš, ako sa vraví, že všetko zlé sa na dobré obráti? Tak toto je to, čo to znamená. Všetky tie zlé veci, príšerné skúsenosti a zlí ľudia, ktorí nám skrížia cestu, sú iba lekciami, ktoré budeme potrebovať v našej budúcnosti. A i keď to tak teraz možno necítiš, neskôr za ne budeš vďačný. Budeš hrdý, že si ich zvládol. Budeš rád, že si sa poučil. Budeš rád, že si ťa život podal, no ty si sa nedal. Páči sa ti moja tvorba. Daj odber alebo like a staň sa členom silnej komunity. Nech ti už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým.